Čau ľudia, vítam vás dneska u nového videa. Po dlhej dobe budeme hrať Roblox. Na Roblox budeme hrať túto hru, ktorá sa volá Islands, čo je jak Minecraftový Skyblock. Potom mám na tomto účte ešte skin Bacona, teraz som tento účet vytvoril, takže z tohto bude nová séria celá. Som to hral, takže Okay. Postavíme si mostík na druhú stranu. Yep. OK. Takže sme tu na druhej strane. Tieto objektívy. Ježiš. Neviem. Yep. Takže máme toto. Kde? Tu. Toto si odložíme do inventára. By the way, bude sa mi to asi pravdepodobne sekať. Toto videjko bude mať tak hodinu, takže a potom budeme ešte farmiť vo skrine a zajtra natočím ďalšie z toho a neviem kedy. Slime Rancher. Toho som hrávala ja. A nedohral som to ešte. Akože odomkol som si tam už všetko, ale furt to hrávam. Ježiš, ešte 2 ironory. Ja to už poznám. Ja len som spraviť tento quest, lebo OK. Ježiš. Ja nedobre. Asi sa mi to oseklo. Takže tu zoberiem jeden blok. Ježiš. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. A už len 6. a hned to sem vrátim, lebo nechcem to tu mať zničené. Takže
Ježiši. Takže 5 pravdepodobne mi nepadne ďalšie. Možno padne, možno nie. Nepadne, ok, v pohodičke. OK. Do hubu pôjdeme za chvíľu. Jak nám to hovorí aj v tutoriále. Ešte si tu poťažím nejaké drevo. Yep. Takže teraz budeme potrebovať workbench 4.1, lebo toto je jediná vec. Takže iron ore vám teraz ukážem, jak sa získava. No. Toto je ten hub, o ktorom som hovoril, že no tu my pravdepodobne, no tu sa odohráva dosť, lebo tu budeme ťažiť iron, aj kovu, aj proste a teda. A tu sa dajú... A kde? Tu. Toto je to, o čom som hovoril. Toto nám to si položíme na islande, dáme k tomu pas a proste niečo spravíme a treba je tu stone totem, coal, aj ironový. Ja, hlavno sa mi to. A ten najdrahší je dragon fruit totem. Čo neskorej toto všetko budeme chceť si tam niečo kúpovať, je totemy, ale to až za pár epizód. Môžeme aj teraz, ale... Yep. A teraz break 3 stone rocks. Aj to zase nedá. Dobre. Nájdeme tie 3 oné proste. Jo. To je stone. Dal nám to 24 toho stone. Takže dáva to docela veľa, ale kvôli tomuto sme sem neprišli. My sme sem došli. Ľudia, ak dáme 1000 odberateľov, tak dám face reveal. Možno, no. Hrozne ma poteší, keď dáte odber a like. A áno, teraz ťažíme ten iron, ktorý potrebujeme.
máme už 2, takže si môžeme ísť upgradenúť ten bench, ale my to budeme chcieť aj vypiec potom. Ale toto nám zatiaľ bude stačiť. Zničíme ten jeden a na Island si pôjdeme vykraftiť Stone Pickaxe, ktorý stojí trochu stonu a nejaké logy 10 alebo 5. Máme to? Áno, presne o tomto hovorím. Portál. Takže ľudia, zakiaľ kým dojdem na náš island a vykraftím pickaxe, potom jak ho vykraftím, sa vám ozvem. Takže zatiaľ čau. Takže ľudia, ozývam sa a teraz vykraftíme lepší workbench. No, upgradeneme ho, ale proste chápem. Takže toto si kúpime a toto. A splnili sme to. Ďalší quest. Dobre, dá zle tlačítko. Yep. A môžeme teraz trochu ťažiť. A ešte raz poviem, že fakt ľudia by som bol hrozne rád, kebyže tento kanál odoberáte a dáte like na toto video. Sekundu mi dajte. Ja budem grindiť vo screenu docela veľa. Dnes máme seedy nové. Už máme one. Takže toto spravíme a dáme to sem. Naplň... Okay. No, takže zoberiem si tieto red berries a budeme ťažiť znova. Zrejme, asi sa nám vyplatí, neviem, podľa mňa teraz sa vyplatí zarábať semienka a len ťažiť. Takto zo začiatku. Takže my chceme, tuto keď sa pozriete, tak my chceme tento workbench, ale nemôžeme mať iron, ale iron ingoty. A teraz... Čo to je? To je jedno, ale takže toto je malá fornejska, ale potrebujeme na ňu 10 iron ingotov, takže si musíme vykraftiť toto.
A položíme to. Jo. Aj toto taktiež zničím a položím inde. No, nesedí mi tu moc ten island. Takže toto položím sem. Toto položím sem. Jo. A je to dosť lepšie. No. Budeme potrebovať aj toto. No to je tiež potreba 10 ironinga. No čakajte. To je diera v mojom onom. To som nevedel. Je pohodička. A môžeme odísť. No. Ja sa ešte pozerám, kde sa predáva normálny stone. Takže za chvíľku sa ozvem. Tak, nič, nenašiel som to. Ale môžeme sa tu teda pozrieť. Neviem čo, no. I guess, že buy seed. Fajn. Počkať, tomato. Seed stojí 250. Jo, to by som to potreboval. No, doskrát predať, aby som si to zarobil naspäť, takže ale aj tak tomato seeds kúpim si 2. Jo, máme už len 500 coinov. Asi môžeme ísť ťažiť, I guess, ale furt neviem, kde sa ten stone predáva. Nevadí. Takže ozvem sa vám po nejakej dobe ťaženia. Zatiaľ čau. Takže ľudia, ja, dobre. Už som doťažil, no, sekla som. Toto je fakt super. Ja, skills.
Nevím, dobré. Takže mining máme na 6. Takže sa nám odomkol Iron Pickaxe. Tento stone totem, no budeme ho chceť. Ale 400 iron, jo. 400 ironu ten Unreality Owl chce 400 ironu na upgrade workbenchu na 3. Takže, no, môžete si všimnúť, že mám 953 coinov. Takže, no, poplnil som nejaké questy. Ježiš. Jo, hrozne sa. Toto sa mi začalo teraz. Neviem proč sekať. Asi kvôli tomu serveru, že je tu tak veľa hráčov. Aha. Kvôli tomu, jak veľa tu je hráčov. Ide mi to. Jep. Tak za chvíľočku sa ozvem. No, takže načítava sa mi to. Joinujem sa na server, kde je iba jeden hráč. Takže jo. Takže ja si budem chvíľu avkovať, lebo sa napijem čistej vody z fľašky. Ježíš, zatvor sa. OK. Takže hodíme sem 10 ironu. Aj 10 ona. Do prčic. Jep, mám to. Áno. Nejde mi to zobrať. Oh god damn it. Hop. Haleluja.
Takže teraz by mi to malo ísť dať späť. Okay. Oh, good. Yeah, no. Takže hop. Tu by sa mi malo zmestiť presne toto. A tuto ešte dám na tieto. Alebo nechám to takto. A chvíľku len počkáme. Medzi tým vypálilo sa nám to už. Nein. Nevypálilo. Škoda. Ale my máme na toto quest proste, takže no. Toto si naučím. 25, okej, v pohode. Ozvem sa vám, keď tu pec už vykraftím. Takže ozývam sa vám z pecu už. Takže môžeme si ju vykraftiť. Tu je pec. A tu pec položíme sem. Môžeme tam dať len 50 tohto. Ježiš. Dve a toto. Ja. Takže a ozývam sa už aj s týmto všetkým. No Ježiši. Nevadí už, ale... Ježiš. Neviem, odkiaľ toto mám. Proste, ak som to zharvestoval, sa mi to všetko zjavilo v inventári. A mám tu toho teda sakra hodne. Až to je 20 toto. Takže teraz mám u seba v inventu z toho 60. Toto môžem zničiť už.
Yep. A dám sem tieto dve. Je noc. To neviem, či sa hodí. Vykraftím si to. Nepotrebujem. Ten bucket, no. Si možno ešte vykraftím. Ale... Prečo mám... Ty kokos. To je rýchlosť, no to je dobré. Tieto blbostičky rastú hodne dlho, ale musím teda... No. Toto by som si odložil. Máme 3 tomáta a 29 hentov. To sa hodí. Ja by som povedal. Môžem sťažiť už aj toto. OK, som to. Ja hlavne nechcem padnúť do vojdu, lebo podľa mňa, keď padnem do vojdu teraz niekedy proste, tak neviem, podľa mňa, keď teraz padnem do vojdu, ja si zoberiem tieto všetky saplingy. Ty kokos. Som skoro padol do toho vojdu. Pick up apple. A tento strom rozbijem. Tu je apple tree sapling. Ten budeme... Ten chceť budem. Yep. Na mojom hlavnom účte, na ktorom sme aj hrali dávnejšie, tak áno. Čože? Dobre. Neviem to ešte toto. Toto tu budem dávať. Máme 4 nové. Ja neviem, ale podľa mňa tie semienka, keď sa dajú predávať, tak by som ich mal začať predávať, lebo toto mi na čo bude toľko semienok. Však tým zaplním za chvíľu celý tento island.
Takže, počkaj, 22, 36, 8 naviac. Mám 8 naviac, takže môžem vykraftiť ten bucket. Jep. Bum. Teraz nabehnem za toto. A dám milk. A bum. A mám milk bucket. To čo je? Ja... Nechápem. Nechcel by som s týmto padnúť dole. Toto ešte nevyrástol, tento strom. Čudujem sa, proč. Jep, toto už za chvíľu môžem, ale mám 37 a 30, no mám 37 tých oných. Čo je veľmi dobré. Tak no, ja zatiaľ budem farmiť a ťažiť a za chvíľu a potom sa vám ozvem, keď budem mať na ten crafting bench. Samozrejme budem tu len farmiť toto a ťažiť stromy. Takže za chvíľu sa ozvem asi. Takže ľudia, už sa ozývam. Takže môžeme si to vykraftiť. A máme workbench tier 2. A to sa vyplatí. Na tier 4, no. Teda tier 3. Trošku ironingotov potrebujeme. Utilities. No, na komposter. 30 birchwoodu. Toto budeme chceť. Ale na to potrebujeme aj toto. A na to nemáme iron. A viete čo? Ja by som povedal, že keďže sme takto legendárne vykraftili druhý workbench, tak povedal by som, že toto je koniec videa. Takže čau ľudia. Vidíme sa no proste ďalší diel bude zajtra alebo ešte dneska vo screenu, keď budem farmiť. Teda, no čaute.